Veron, aký je prosím ťa rozdiel medzi tréningovými nohavičkami, pulnohavičkami a tréningovými nohavičkami naťahovacími a rozopínacími? Pulnohavičky sú vrchná vrstva látkovej plienky a slúžia nám na to, že chránia vnútornú plienku pred tým, aby znečistila všetko okolo. Pulnohavičky možno použiť aj ako plavky, vtedy, keď ich oblečíte dieťatku samostatne. Tréningové nohavičky sú praktické vo fáze, keď sa dieťatko učí používať nočník, čiže trénuje na toaletu. Rozdiel je v tom, že tá savá vrstva, ktorá zachytí nehody, je všitá priamo v nich. Takisto ako naša vkladacia plienka, majú vo vnútri vrecko na booster, čiže keď potrebujete posilniť ich savosť, napríklad na spánok alebo dlhšiu cestu autom, tak do nich môžete vložiť náš univerzálny booster, ktorý tým pádom môžete používať od úplného narodenia až do úplného odplienkovania. Nohavičky robíme v 4 veľkostiach, čiže vždy podľa toho, aké je dieťatko veľké, respektíve koľko má kilogramov, zvolte takú veľkosť, aby mu dobre tesnili okolo nožičiek aj v páse. Tieto naťahovacie tréningové nohavičky sú výborné už v takej neskoršej fáze, keď už dieťatko sa samo vypýta kakať. Pretože keď sa vykaká do týchto nohavičiek, oni to udržia, oni to úplne v pohode zvládnu, unesú ten náklad, ale keď ich vyzliekate aj s tým nákladom, tak to nemusí byť úplne komfortné. Preto ak s odplinkovaním začínate, zvolte tréningové nohavičky rozopínacie. Natiahnite ich ako pánc, čiže zapnete ich, natiahnete dieťatku a keď sa v nich nájde to, čo by sme tam nechceli nájsť, ale veľmi často to tam nájdete, tak vlastne nohavičky iba jednoducho odopnete. Ten náklad, ktorý tam nájdete, vysypete do toalety, vyťahnete booster, ak je vo vnútri booster, ak ste si ich posilnili, a dáte do vedra s plienkami oprať. Posilnené nohavičky o booster, obzvlášť tieto rozopínacie, vám nahradia úplne v pohode bežnú plienku, pretože majú vysokú savosť a tým pádom môžete ušetriť na jednorázových a nemusíte čakať až do tej fázy odplienkovania, kľudne si môžete zobrať menšiu veľkosť a už napríklad od 1 roka ich na deň používať namiesto plienky. Nový štandard bude bavovaný. Lidka, suchu!